V mene Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Milé bratia, milí sestry, vidíte, aký je ten čas. Prešlo 6 rokov od toho, ako brat biskup Slavomír Sabol je vo svojej funkcii ako biskup východného dištriktu. Teda jeho funkcia súčasne skončí budúci rok 7. januára roku 2014. Toto video sa natáča kvôli tomu, aby ste neboli ľahostajní, ale aby ste šli na voľby. Nakoľko som už počul rôzne názory ľudí, že ak budú voľby, tak do kostola nepôjdem. Pretože mňa to nezaujíma. Ja nebudem voliť. Tak potom prečo sa nazývame kresťanmi, keď nemáme vôbec záujem o to? O našu cirkev. O našich bratov biskupov. O naše vedenie. Potom nemôžeme sa menovať kresťania východného dištriktu. Preto vás prosím, poďme voliť a rozhodnime sa. Správne. Ja viem, že je to veľmi ťažká úloha. A určite pre nás každého z nás. Ale myslím si, že Pán Boh všetko vidí a všetko zariadi. Dôležitá otázka je, koho vlastne mám voliť? Komu dať vlastne tento hlas? Milí bratia, milé sestry, ak je to možné na vás, tak rozhodnime sa pre brata biskupa Sabola. Dajme mu svoj hlas, poďme ho voliť, nakoľko vieme aj z osobnej skúsenosti, že je to veľmi dobrý človek, stará sa o našu cirkev, robí všetko kvôli preto, aby naša cirkev fungovala, chodí na rôzne rokovania. Nielen na západné Slovensko, ale mnohokrát je aj v zahraničí a som si istý, že je na svoju prácu hrdý a že Pán Boh ho stále ochraňuje, dá mu milosť a požehnanie. Preto ešte raz vás prosím, nebojte sa prísť do kostola a dať hlas kandidátorovi. Pretože počul som rôzne názory ľudí, že nie preto, že by nechceli, ale preto, že sa boja. Boja sa tých voliem, boja sa, ako to dopadne. Ale ja verím tomu, že Pán Boh nám dá sily, nám dá múdrosti a že On si svojho služobníka použije na to, aby našu cirkev napredoval, aby slovo Božie sa stále šírilo v cirkvách. Ale aby samozrejme je dôležité mať aj vzťahy medzi bratmi a sestrami a biskupmi. Pretože ak nebudú vzťahy fungovať, potom to nebude fungovať správne a nebude to dobre napredované. Tak ešte raz vám pripomínam. Nebojte sa, poďme voliť a rozhodnime sa správne. Rozhodnime sa pre brata Sabola. Ja vám ďakujem za pozornosť a želám pekný zvyšok dňa.